Brusel pri spalovákoch zaradil spiatočku. Chce, aby sa dali kúpiť aj po roku 2035. Európska komisia predstavila v útorok návrh, ktorým ustúpi od zákazu predaja nových aut so spaľovacími motormi od roku 2035. Výrobcom umožní pokračovať v predaji obmedzeného počtu benzínových a naftových aut aj po nadobudnutí účinnosti zákazu. Ten mal automobilky prinútiť znížiť do roku 2035 výrobu všetkých spalovákov na nulu. Podľa navrhovanej revízie z dielne Európskej komisie by však mohli produkovať desatinu emisí z roku 2021. Pokiaľ splňa určité podmienky, napríklad používať ekologicky vyrábanú oceľ alebo malé spaľovacie motory na predĺženie dojazdu elektrických vozidiel. Zákaz aut so spaľovacími motormi je jedným zo symbolov zelenej agendy Bruselu. Automobilky však dlhodobo varujú, že prechod spotrebiteľov na elektromobilitu je pomalý, v Európe chýba infraštruktúra a okrem toho čelia aj silnej konkurencii lacných čínskych aut. Nemci, Taliani či Slováci preto otvorene hovoria o potrebe zmiernenia zákazu. Na opačnej strane stoja Francúzsko a Španielsko. Európska komisia mala pravidlá prehodnotiť až budúci rok, no pod tlakom priemyslu proces urýchlila. Paradoxne sa to deje v čase, keď predaj elektromobilov v Európskej únii rastie. Od januára do októbra stúpol medziročne o 26% a elektroautá tvoria zhruba 16% trhu, najmä vďaka lacnejším modelom. Hoci to automobilky evidujú a priznávajú, že budúcnosť je elektrická, žiadajú viac flexibility. Keďže napriek návratu k rýchlemu rastu odvetvia je etablovanie elektromobility pomalšie, než sa pred pár rokmi čakalo.